Morálka, veď tá predsa nemôže závisieť od niečoho, už vôbec nie od niečoho, čo je samé o sebe nemorálne. Vy ste tu vrátili. To je to, že neviem. Nie, lebo podľa mňa vyzeráte ako taký, že súdca, už skoro súdca, no. To práve. Potom si svimpili žeriť, potom ho dá vyúdiť, potom ho nakráje na koleska, potom nám ho dá zožerať, všetkým ho dá zožerať. Toto urobím, fúzatý, to mi hovorí.
Ja nie. Je pravda, že ste o nás povedali, ako o sudcoch, to, čo sa o nás hovorí, ste o nás povedali? Že kto ja? A kto? Ja? No ja nie. Že jeho tvrdenie má samozrejme menšiu váhu ako nie. Jaj? Tak to... No tak potom dobre, tak už priznávam. No! Priznávam, že som to bol býval povedal, ale určite nie na Fúzatého. Nie na Fúzatého, určite nie. Na to. Však na koho? Jak nás...